Tuto vzadu je požiar. A horí to hrozne. Každý, kto hovoril, že by sa báli zo týchto krajín, že sa tu kradne, že tu je nebezpečne a že tu sa môže hocičo stať, má pravdu. Salam alaikum. Sme prešli cez hranice, mali sme asi 3 kontroly, všade sa nás pýtali, lebo však nová zem, nie? Boli prekvapení. Teraz sa o nás bijú, kto nás odvezie. A najlepšie bolo na hraniciach, jeme za sebou a máme napísané v pase Lukáš. Hej, oni si myslia, že to je naše priezvisko, tak sa nás zároveň pýtajú brat. Trošku dlho hľadali Slovensko asi, lebo tam ťukal dlho, medzi tým sa so mnou rozprávali po anglicky, čiže pokrok, tu už vedia angličtinu. A ináč paráda, no. Všetky tieto belé autá sú taxíky, ktoré sa v nás bijú. Jak supy tu naleteli a ešte nám hovoria, že tu je drahší benzín ako vedľa. Nám dávajú také palky, čo na Slovensku by sme nezaplatili, ale to však zjednali sme dačo, kompromis. Vychádila na breka Ťuša, na vysoký belý na grotoj. Viebli tradička varvela, ono? Naša prvá cesta viedla do Andijonu, prvého väčšieho mesta na trase. Dokonca prišla aj prvá otázka na náboženstvo a trošku recitovanie Koránu. Dáme rýchly opis situácie. Pošli sme do Uzbekistanu, pobili sa o nás taxikári, jeden nás zobral. I tak sme mu zaplatili viacej, lebo plakal. Dohodli sme sa na cene, on nás vyložil a že no dajte. 80 000 bola pôvodná dohoda, 100 000 sme mu dali, hej. Ale to je v prepočte Euro 50 na viac. Euro 50 na viac. Ešte na dvoch, to je dobré. Ich miestnych uzbekistánskych somov. Ako trasa či cesta bola super, spievali sme pesničky. Som sa mohol pripojiť na Bluetooth, ale som púšťal, najskôr začali slovenské pesničky a potom začali anglické, čo poznajú. A také poznali, že Shakira, Queen, Beatles. Tu nás vyložil v Andijon, teraz v Uzbekistane, tu je vlaková stanica, že pôjdeme vlakom stadiaľ. Chvíľu sme sa obzerali, našli sme nejaké fast foody, kde by sme mohli vydržať do rána. Jeden KFCčko, sme bolo tu celú noc, aj nejaká pizza. Sme mysleli, že tam pôjdeme, ale nakoniec sme išli pozrieť stanicu. Dobre sme zrobili. Perfektne sme urobili, lebo sme si kúpili lístok na vlak a došli sme do stanice, teraz pekne na stanicu. Tu nás zoskenovali, normálne, že sme tu dvaja, nikto nikde. Letiskovú kontrolu. Hej, je tu security a je tu hrozne teplo, ale je tu vecko zadarmo, je tu šťava tu je, vieme si nabiť mobily. Jediné, čo nám chýba je internet. Ale to už riešime, to už je v procese riešenia. Treba tu uzbekistánske číslo na SMS-ku. A my sme si nekúpili SIM karty zatiaľ, chceme až v Taškente. Zatiaľ nemáme ani data, nič, takže riešime to. Čiže to je ešte taký problém. Máme nakúpené kopu vody, máme čo jesť. Jesť máme sucháre. Hej, a o 6 nám ide vlak. Tak. Čiže asi počkáme tu. Jediný problém je, že tu je teplo, ani tu internet. Ale internet vybavíme a teplo snad sa ochladí v noci. Vonku, hej, vybehneme, ale... Bude dobre. A dokonca nás tu aj strážia, čiže môžeme spokojne spať a nikto nám nič nezabere. Akože vážne, sú tu dva SBSkári a tu dvaja v celej budove. V taxiku hrala pesnička Queen, Show must go on. A zrazu týpek zastavil a hneď Korán začal, spustil. Hej, že či vieme čo to je? Že hej, a začal recitovať. Takže dal takú kultúrnu vložku. Tak. 2:30 a my sme sa rozhodli, že ideme spať. Takýto pultík. A tu si pospíme aspoň 3 hodiny, kým čakáme na vlak. Nikto nikde, prázdno, mŕtvo. Sme tu sami. Hlasím dobré ráno zo stanice. Tuto dole leží Lukáš. 6 hodín cesta nás čaká. 6 hodín vlakom a nevieme ani jak vyzerá ten vlak. Uvidíme, že v akom je stave, ale mali by byť dobré celkom tu v Uzbekistane, tak dúfam, že to bude fajn. Vlaky boli nakoniec v pohode, dokonca aj takéto fajnové telky sme mali. Dámy a páni, dúfam, že nás je počuť. Ako
Akurát sme vystúpili v Taškente, hlavné mesto Uzbekistanu. Je tu žárka, v preklade horúco. To sme sa veľmi rýchlo naučili, lebo tu je to všade. Stanica celkom v pohode, je tu taký veľký nadchod tuto. Vlak bol veľmi zaujímavý. Jazda vyzerala asi tak, jak turbulencie v lietadle z Turecka, keď sme išli. Proste tak nás mykalo, hej. Ale väčšinu cesty sme spali, ako tu už je stanica. Ideme sa prejsť na ubytko a dnes večer máme stretko s pánom Fričom, takže sa môžeme tešiť na pána Friča a on nám naplánoval krásny výlet cez celý Uzbekistan. Som zvedavý, čo si pre nás pripravil a pôjdeme sa pozrieť až na západ pomaly. Хорошо? Hľadáme sa v nejakom foodcourte, nejakom na centre a toto dostane človek za 3 €. Kuracie mäso, rýža, šalát, chlieb, dokonca aj čaj ku tomu. Fantázia. Originál. Došli sme normálne na Bratislavskú ulicu, Bratislava Street v Uzbekistane. Nachádzame sa v Taškente, tu je nejaké námestie a tu je z ničoho nič Magic World. Normálne Magic City pre deti. Dnuka v Magic World, Magic City. Pekné. Samé hračkárstva a tam vzadu bude nejaký zámok, tak neviem sa to pozrieť, vyzerá to ako z Disney. No. To je ich miestny Disney World, Magic City. Aj celý krásny zámok tu je. Také pekné ulice, celé ovešané so svetielkami, most hore, reštaurácie, obchodíky, sladkosti, kukurica varená. Tak takéto niečo na Slovensku veru, že nemáme. Originál Magic City. Som nečakal, že takéto niečo bude v Uzbekistane. Wow. Kvety, normálne rúže, ale také, že modré, biele a zelené. Celé to je z rúží. Farebná podlaha. Hore dážniky farebné. Jak sa tešíš? Jak malé decko. Joho! Proste tu sú rôzne atrakcie pre deti. Úplná bomba. Vyhral si. Gratulujem. Máš pingvína. Dobre. Uj. Paráda. Originál. Fantázia. Obádzam vyhrali pešačíkov. Tybo, ďakujeme ti za tvoje lekcie, Šipok. Dobre. Hlavné mesto bolo pekné a veľmi príjemne prekvapilo. Uzbekistán je ale známy aj svojou kuchyňou a hlavne národným jedlom plov. Patrí medzi najznámejšie pokrmy celej Strednej Ázie a pripravuje sa najmä z ríže, jahňacieho alebo hovädzieho mäsa, mrkvy, cibule a rôznych druhov korenia. A tak sme sa vybrali do najznámejšej plov reštaurácie v Uzbekistane. Práve Lukáš píše PIN kód pani. By mohol zaplatiť cez okienko na svoju kartu a kúpiť nám lístky na metro. Metrostanica, celkom pekná. Samozrejme, cestou sme sa zviezli aj metrom, keďže Taškent má povestne krásne metro, čo môžeme iba potvrdiť. Po ceste sme si mohli všimnúť, že tradičné cestovanie na koni v Uzbekistane nevymiera ani dnes. A potom aj zvyšky po koníkoch. Koník, no.
Práve sme pred najväčšou vývarovňou plofu. Dúfame, že tak sa to vyslovuje. Píše sa to plif. Každopádne je to národné jedlo v týchto krajinách Strednej Ázie. Je to rýža, nejaká mrkva, mäso a majú to radi všade, no tuto v Uzbekistane, v Taškente to natiahli na inú úroveň a proste tu robili takúto mega veľkú reštiku. Tak ideme si skúsiť dať. Tuto normálne robia pred všetkými, ideme sa pozrieť. Tuto majú také obrovské hrnce a v nich pripravujú. Tak toto vyzerá. Fakt, že veľké. Paráda. Tak toto vyzerá. Toto je ten plos. Stále sme na to neprišli. A ako sme hovorili, je to rýža, mrkva a mäso. Taká klasika. Tak. Obrovské porcie, ale akurát sme na hotelovej izbe. No som ja a Lukáš išiel po našho hostia, tretieho člena zájazdu, takže čakám, uvítame ho. Už ich počujeme, jak učia. Plus extra dneska Jakuba. To je jeden. Tretí člen zájazdu. Ani pivo nezohnal. Povedz na čo divákom, nie? Fanúšikom. Horúce, spotím sa. Žárka. Čo žárka? Žárka, povedz. Žárka. A vo trojici sme sa vybrali do ďalšieho ikonického mesta Samarkandu. Už sa zo mňa leje. Tu sme na vlakovej stanici a máme takéto miesta, že proste lôžkový vlak o jednej, neviem prečo chodí lôžkový vlak o jednej. Preplnené, hore mám veci. Spocený som celý, pálka, utlačaný. Takže tak bez sranda. Sranda. Som práve prišiel na moju posteľ vo vlaku a mi strašne pláno, horúco, brucho mi krutí. Jak to vyzerajú kúpečka? Nohy sú skrčené, lebo keď vystrem nohy, tam mi vytačia. A je to extrémne horúco. Skapínam. Zakiu. Takto ležíme. A takto vyzerá vlak, že úplne, že tu sú lôžka, sedadla. Takto úplne stiesnené. A ešte tam je ako frič vzadu. A je tu plnka všade. Milión ľudí. Sme v Samarkande, 21. deň. Vyšli sme z vlakovej stanice a práve ideme do nejakej reštiky sa najesť, lebo sme strašne schladiť sa, nabiť mobil, lebo sme 3 hodiny hrali spoločne s obsah na mobiloch. A za 40 stupňov. Za 40 stupňov a 40 minút príde kamoš z Erasmu, Hoji. Takže tu ho niekde počkáme pri stanici a on nám bude až guide v Samarkande. Tešíme sa na neho. Objednali sme si hotdog s 2 plánkami. Toto je miestny hotdog. Ty? Oni končia. Si podpísali rozsudok smrti. Tatársko, alebo tam je mrkva ešte v tom. Takže originál. Ak máte bystré oko, tak ste si už asi všimli, že na všetkých záberoch doteraz, vrátane tohto, sú takmer všade len auta značky Chevrolet. Nie je to náhoda, má to celkom jednoduchý dôvod. Uzbekistan má totiž vlastnú automobilku, kde sa vozidla tejto značky vyrábajú a zároveň auta z dovozu sú výrazne drahšie kvôli clám a poplatkom. Čiže miestni si takmer stále kupujú domáce modely kvôli cene. Výsledkom je, že Chevrolet sa stal takým symbolom uzbeckých ciest. No, sme už v Samarkande. Tam je mešita. Práve nás tu priviezol náš kamarát. Here we are with your friend Hoji from Uzbekistan. Hello! Hello world! Salam!
Assalamu alaikum. We know each other from the Erasmus project. Hoji, he will be our guide for Samarkand. I'm not that guy, but I can try. He can try. Yeah, I'm not from here, so But he will try his yeah, best. I'll try my best. No, tak toto je brutál. Ty kokso. Vyzerá to brutálne. A toto je najlepšie. Rozhľadnúce. No je. Fantázia. Perfektne, normálne. Samarkand, Uzbekistan. Samarkand bol kedysi jedným z najvýznamnejších miest na hodvábnej ceste. V 14. storočí sa stal hlavným mestom ríše dobyvateľa Timura a dodnes je známy monumentálnymi stavbami s typickými modrými kupolami. Ukáž chrbát. Okrem týchto pekných mešít sa tu nachádza dokonca aj hrobka príbuzného proroka Muhameda. Jeho meno si netrúfam vysloviť, ale je to veľmi významným miestom pre mnohých putníkov z celého regiónu. Priemerné naše ubytovanie. Tu sú domy, všetko. A tu potom nejaká garáž. Toto je naše fantázia. Zatiaľ najlepší hotel, v akom som bol, v odzovkách, hej. Konkrétne jedna izba. Dve postele, jeden gauč. Dve postele, toto sme vedeli. No takto krásne sme. Ukážem to. Minimalistické. Útulné, niekto by povedal. Áno. Rodinná atmosféra. Originál, nachádzame sa pri nádhernej hrobke Timura, kráľa Timura. Timur. Neboli Čo točí? Neboli dnuka. Timur Veľký. Timur Veľký, no je najväčší panovník Ázie. Má tam zlatú hrobku so Zlatá zlatým hrobka. stropom. Prekrásne niečo. Vstup a nešli dnuka, chápete to? Timur Veľký. Panovník 7 morí. Dosť veľký, to dá 7 metre má. Ani bol väčší. To je ďalšie. A možno, No nie, Lenin bol menší. 5-6 metrov možno. Lenin v Biškeku je menší. Originál. Sme live. Sme skúpili obed na getky, sme akurát na getky za euro 80, 250 gramov, to je luxus. To je fantázia. Práve ideme na vlak do Prejdeš do Samarkandu. Bukhara a tam ideme pozrieť zase nejaké tradičné mešity, pamiatky a netuším čo všetko. Buchara patrí medzi najstaršie mesta Strednej Ázie, je zapísaná na zozname svetového dedičstva UNESCO a popravde pôsobí ako mesto vystrihnuté priamo z nejakého múzea o hodvábnej ceste. No, это вообще маленький сити Кукан. Originál, nachádzame sa v Buchare. Бухара, а и в Бухаре есть... Stretli nejakého pána vo vlaku. Вам надо теперь ехать в Бухару. Teraz mi rozprávame trocha po anglicky. Город Бухара. Po anglicky, Это город a čo po anglicky. Сити По-русски. Каган. Po-anglicky Вам nič. теперь надо ехать в город Бухара. A ideme zase pozerať mesto, čo je tu nové. Tak, tým pádom, práve teraz musíme nájsť taxík. Boli oklamaní a musíme nájsť taxík Marketingový ťah. do Buchara. Otvoríme stanicu. Konkrétne sme nejakých 15 km od Buchara, sme v meste Kagot. Hej. Kokot? Gorod. Kagot. Gorod. Kagot a musíme sa dostať do centra Buchary. Takže ideme nájsť taxík. Máme luxusný obed v reštaurácii
Dal som si, čo som si dal, taký Lagmar. Lagmar, neviem čo to je popravde. Vodka stála 10 000, čo je 60 centov. To sa mi až nezdá. No je to. Tak to je. Tak sme si dali. A to možno tu príjeme aj večer. Hehe. Tuto máme hotelovú izbu v prepočte za 6 eur na jedného. Rozhanoce reprezent. Tak. Tak, akože maličká izba, je tu klíma, je tu telka. Možno taký výhľad z okna je. Červený koberček. A to je všetko. A dvere sú také na kartu. A máme aj raňajky v sene inak. Takže... To sme mali milo, že prespali. Toto vyzerá vážne veľmi dobre, som nečakal. No tak večer sa prechádzame a ideme toto v centre mesta. Brutál. Banger. Natrafili sme na obrovskú skupinu, takže sme silná skupina teraz. Toto je prosím pekne Jakub Friš, chlapec Rohanovec, chlapec, ktorý sa stratil, sa našiel. Reprezent v Uzbekistane. And here are our new friends from Czech Republic, Germany, and from Russia. Hello! Už som mu, ale práve Lukáš vybral z bankomatu 9 miliónov uzbekistanských somov, alebo čo to oni majú. 9 miliónov. Normálne, ani to nie je peňaženky. Ak sa čudujete, prečo sme potrebovali vybrať toľko peňazí, tak naša ďalšia krajina bola Turkmenistan, čiže sme potrebovali cash na to, aby sme vyplatili všetky povolenia a dôležité veci pred vstupom. Inak bola to mega zaujímavá krajina, čiže dajte určite odber, aby vám neušlo ďalšie video. Akurát sa snažím rozmeniť Uzbekistáncov somy na dolare a nie je to až taká sranda, jak sme si mysleli. Výber bol celkom v pohode, našli sme bankomat, ktorý mal limit nejakých 9 miliónov uzbekistánskych, čiže tam sme vybrali nejaké peniaze a potom v ďalšom sme vybrali asi ešte milión alebo 2 milióny. Čiže dokopy máme 10,5 milióna, za to by sme chceli nejakých $800 plus minus, možno 820-30. Lenže tuto zmenárne a banky nemajú taký veľký obnos, čiže už som bol v dvoch. V jednej mi boli schopní rozmeniť 300, v druhej ma poslali preč. A teraz idem do nejakej národnej banky a neviem, kde to je. A uvidím, že koľko rozmenia tam, no. Kto sa chystá ísť takto s väčším obnosom peňazí, tak asi lepšie v Európe. No my sme to nechceli nosiť pri sebe, lebo však človek nikdy nevie. A mať teraz $1500 hore-dole a vstane spať a tak to tiež nie je nič moc. Ale tak už to musíme riešiť teraz. National Bank of Uzbekistan ma poslali preč. V prvej pobočke takej zelenej banky ITP Bank, alebo nejako tak sa to volalo, mi povedali, že turistom rozmieniať nevedia. Poslali ma oproti, kde mi rozmenili bez pasu, proste vôbec nič nechceli. Rozmenili mi $100 na osobu, sme traja, čiže nám dali $300, celkom dobrý kurz. A videl som ešte jednu pobočku tej zelenej banky, kde mi povedali, že to nevedia urobiť. Bolo tam málo ľudí, tak som tam skočil. Počkal som 5 minút a pani v okienku po pár otázkach, kde bývam, odkiaľ som, pozrela hotel, pás, mi rozmenila $500.
Takže je to také, že kde sa komu chce, tak tam to urobia. Fantázia. Nachádzame sa v nejakom chrame, netuším ako sa volá, ale idem sa vyrozprávať sám do svojej kamery. Ráno som vstal a veľmi mi krútilo brucho. Bol som 4-krát za chod a za mi to všetko vrátilo ako v Kazachstane. Ale už sme boli na obede. Dal som si dietnú rýžu. Nie, to je lepšie. Choď na bok a tam bude. Čau. Práve sa rozprávame o výhodách Uzbekistanu. Prvá Nie je... sú tu komare, vôbec. Normálne teraz je asi tak 9 hodín, alebo 8, tma, teplo a nie sú tu komare. Vôbec žiadne. Potom ďalšia výhoda. Je to lacno. Ako lacno? Veľmi lacno. Veľmi lacno. A ďalšia výhoda. Povedz to. Výhoda Sej. Uzbekistanu oproti iným krajinám je, že to vedia aspoň po anglicky. Lebo v Kyrgyzsku a v Kazachstane to bolo. Odchádzame z Bukhary. Jedno z najkrajších miest, asi tuto, čo sme boli. Taká maličká, pekná, stará. No tak opäť sa hlasíme z lôžkového vagónu. Zase úplne žúzučke. 4 lôžka, 2 hore, 2 dole. Hráme Ludo. Hráme Človeče, nezlob sa. A no, som chcel natočiť tú hygienu, že toto tu je celé akože úplne totálne špinavé, rozsypané všetko. Tento stôl tu je úplne totálka tiež, ako otras. Servítky všade pohádzané. Zatiaľ tu je chladno, ale na obed tu bude aj dusno, takže... Toto je tiež špinavé, na čom leží Lukáš, lebo jemu to nevadí. My sme dostali také šmešné obliečky, len taká plachta, ako keby. No takto tu funguje a tu je ulička. Ja som tu špína. On je najšpinavší. Ďalšou zastávkou na našej ceste bola spomínaná Chiva, jedno z najzachovalejších miest na hodvábnej ceste. Síce trošku ďalej, takže sme si pocestovali relatívne dlho, niekoľko hodín vo vlaku, ale tak zvládli sme to. Teraz sme došli do Kivy a tu je aj zbor turistov. Všetko sú tu turisti, aj my, vrátane nás. Tu ani, mám pocit, že domáci tu ani nechodia. Že tu chodia len proste batožinári. A samozrejme horúco bolo. Jak je horúco. To get to anywhere, maybe we'll make a deal. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. You got a fast car. I got a plan to get us out of here. I've been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs. Finally see what it means to be living. You got a fast car. Fast enough so we can fly away. We're gonna make a decision. Prezreli sme si Chivu a naša ďalšia cesta smerovala do Nukusu, čo je hlavné mesto Karakalpatská autonómnej oblasti na západe Uzbekistanu. Well, hlasíme sa z... Nukus! Mali veľmi zaujímavú cestu. Ideme. Cesta bola taká, že z Chivy, Chiva sme zobrali Yandex. Sme si dali na mobilec aplikáciu. Áno. Medzi tým nám prišiel jeden taxíkař na ponúkne cenu
My, že nie, Yandex má lepšiu, sadli sme do Yandexu, on pozrel, že chceme ísť do Nukusu, uvedomil si, že to je asi tak 300 km, povedal, že nie, vysadil nás. Vysadil, nie že vysadil, dobre 100 metrov, Začal 100 metrov cúvať. začal cúvať, vysadil nás späť Prepočkal. tomu taxikárovi, čo nám ponúkal predtým cenu, ale oveľa drahšiu. Hej. Taxiker, že dobre, že dá nám lepšiu cenu, že za 400 000, hej, Yandex bol 370 000, To je rozdiel malý. maličký, že za 400 nás zobere jeho brat. Vesol nás k jeho bratovi, čiže Vesadli nás do vezol auta. asi tak 2 minúty. Zobral nás, zase nás vyložil. Hej. Sadli sme k jeho bratovi, z ní sme chvíľu ušli a on povedal, že 500 000, my že nie, že 400 bol deal. Potom nás chvíľu viezol a nás vysadil zase. V polke cesty nás vyložil a nás predal normálne inému taxikárovi, Hej. neviem, za 100-200 tisíc na polke cesty. Takému mladému chalanovi, ktorý nás doviezol až sem, ale celú cestu v kuse telefonoval, nervózny, nám tam ukazoval prekladač, že či sa chceme prejsť, že on či sa otočí, alebo čo. Že sa vrátiť. Hrozne Nás sa nás nechcel chcel zbaviť, odviesť. hej. Cez to ešte zobral asi 3 ďalších ľudí, čiže sme urobili ešte pár takých ľahkých zvozov, čo mu zaplatili len drobné. A nakoniec nás doviezol, zobral 400 000 a išiel head. Spokojne môže ísť domov pred polocou domov. Tak, hej, asi 4 hodinky. Takže aký čas? 9 hodín, cca? Teraz 9 hodín. No, ideme hľadať ubytko. Zložíme sa, najeme sa, A ideme. pozrieme mesto, Spať. zajtra ideme Aral. A ideme hľadať Udo. Základ. Taká malá zaujímavosť alebo detail, ktorý možno nie každému napadne pri ceste do Ázie, alebo aspoň tu Stredná Ázia, že tuto proste studená voda veľmi netečie. Hlavne keď je takto leto, že je teplo, tak proste stále ide teplá voda. Čuj, ukáž svaly. No, nevadí, každopádne. Keď si myváme ručne, hej, ponožky, Lukáš už ich nosí dobre 2-3 dní. Ako vyzerá? Idem? Teď trachas. Hrozne prašné prostredie, tu je piesok Presne, to nie je náš chyba. špína. No zero. Pekné čaje, píšte mi. Večer sme si kúsok užili v meste, vyhrali sme nejakých plišakov a podporili sme kúsok miestnu ekonomiku. Aj sa nám darilo, až kým sa nestalo toto. Každý, kto hovoril, že by sa báli zo týchto krajín, že sa tu kradne, že tu je nebezpečne a že tu sa môže hocičo stať, mal pravdu. Ukradli mi plišaka. No ne, tu sme sedeli, tak sme mali použené veci. A išli sme hrať zase automat pre ďalších plišakov. Sme išli ďalej vyhrávať. A niekto mi kradol, mali sme tu jedného veľkého plišaka a asi 4-5 malých. A niekto prišiel a toho veľkého ukradol. Normálne som sklamaný, mám nervy. Najväčšieho, špiny. Špiny, 100 špiny. Sklamali ma, Uzbekistan padol u mňa. Tak klesol, nič. Už sedíme v malom autobuse, smer Monak. A tamto vpredu je Lukáš pri šoferovi úplne frajersky. Na zemi. Tamto je Jakub. Cesta nám zabrala niekoľko hodín a bol to celkom úlet, pretože miestami sme tam normálne lietali v tom autobuse. Už som platil nejakých 3000, sa mi zdá, že bola cesta, čiže 2 eurá na prepočet. Tak sa tu robí biznis. Rýchlo predá keksy, teda takéto buchty. Počkaj, môžeš celú situáciu vysvetliť. Ako som sedel vpredu, ma tam posadili už na miesto. Tak som sedel. Bola tam taká škara na nohy, hej, taká úzka. Tak som mal doprial nohy. A bolo to vysoko teda. Bolo to tam nejak. Tak som mal nohy. Je to nepohodlné, neviem mi dať ani povedať vodu. Chrbát som nelakal opäť. Takže som musel mať stále na púzi. Boli ma všetky svaly už na chrbte. Nevedel som si, ako tam boli ľudia. Dopredu som sa oprel, tak som bol. Týmto sme sa doviezli. Čo to? Už asi 10 minút robujú psi. Odkuda? Slovakia. Že chcel zabrať Kovazeru ku tomu Aralskému moru. A všade okolo sú taxikári. Všetci na nich chodia, všetky tieto biele auta sú taxiky. A otravujú a kričia nás cez celú ulicu: taxi, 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 taxi. Zdravé nohy máme. Zdravé nohy. Taxi. Vystúpili sme a tak som premýšľal, keď sme tu išli, že ako brutál, hej.
Proste tu v Uzbekistane bežne ľudia cestujú malými autobusmi, bez klímy, po ceste vhodnej, možno tak na Rally Dakar. Proste nejaké malé dieťa tam zvracalo, všetko v pohode, hudba, stlačení sme boli, veci sa nahádzali do uličky, nejaké obrovské mechy, ťažké tam boli pri mne. A takto oni chodia, bežne. Taký kontrast životov, že jak to je u nás v Európe, že úplne spoje, naplánovaný čas, dá sa platiť kartou, prešli 100 km, možno 3 hodiny, čož je dosť. A tak sa nakláňal ten autobus, tak to normálne je. Mojnak bol kedysi významným prístavným mestom pri Aralskom mori. Inak je to jazero, ale more je historický názov, keďže takto to najprv pomenovali. Každopádne toto jazero patrilo medzi 4 najväčšie jazera sveta. Vďaka rybolovu tu žili tisíce ľudí a mesto prosperovalo a bolo dôležitým centrom rybárskeho priemyslu. Stretol ho však smutný osud a počas Sovietskeho zväzu boli rieky, ktoré do tohto jazera pritekali, odklonené kvôli zavlažovaniu bavlnených polí, čo spôsobilo postupné vyschýnanie. Voda ustúpila desiatky kilometrov od pobrežia a z pôvodného prístavu sa stala púšť. Mnoho ľudí prišlo o prácu, postupne sa odsťahovali a z Mojnaku, čo bolo kedysi tisícové mesto, ostala hladová dolina. Toto mesto nám pripomína teraz asi jednu z najvýraznejších ekologických katastrof spôsobené človekom. Napriek tomuto smutnému osudu a prázdnym uliciam sme tu stretli mimoriadne priateľských ľudí a všetci nás privítali a chceli sa s nami odfotiť, porozprávať. Proste sme cítili takú tú súdržnosť, keďže žijú v ťažkých podmienkach. Давай. Парада, давай. Молодец, все хорошо. Здравствуй. Здравствуй. Давай. Prišli sme tu a je tu svadba, takže... Tak toto vyzerá v miestnych obchodoch, už na kraji miest a v ďalejších častiach. Proste rýža vo veľkých vreciach, človek si naberie sortiment, nejaké jogurty. Veľa otvorených keksikov tu je, že si naberete do sačku a máte keksík, chleby, zabalené takéto toaleťak, trocha nejaké ovocie. Cestoviny tiež takto, že si ich človek naberie. Horí, či máš tal? Horí, máš taj. Nenašiel sa ani jeden, čo by na ňu Našťal. Takto tu v Uzbekistane im horí na poli voda, čo? Tak riadne. Už vraj od 10. Od 11. Nie, tu horí dlhé roky. Dlhé roky. Nevieme sa zhodnúť, či to horí dlhé roky alebo len jeden deň. No, keďže ideme dneska spať na pušti, tak kde pri loďach, tak sme sa rozhodli ukončiť naše kariéry. Dáme si traja polievku. Každý má nejakú iný. Ako bola polievka, mala byť borš, dojesla, povedala, že to je borš, není to borš. Toto, tento v rohu, je borš. Toto je ako bola polievka. Nepodobajú sa. A ja som si objednal niečo náhodné. Zeleninovú. Neviem, ona niečo povedala, ja som povedal, že dá. Potom sa pýtala, či chcem asi, že chladnú a teplo, vlážnu, na čo také proste povedať náhodné slovíčka. Chladná alebo vlážna. Nedával to mysel. Ja som povedal, že chladnú. Asi. Čudujte sa, sviete. A čudujte sa, nevysla by studenú polievku, jak z hladničky. Studené to je. A je to celé štiplavé. Takú polievku dostal studenú. Studená. A ja mám vývar. Takže teraz musí na sračku jesť studenú štipľavú polievku. Kompoty, samozrejme všetci traja. Lukáš si dal úplne najpikantnejšiu polievku. Nič nevedel. Pikantné mäso, poriadne vývary, pivo a ešte sme si kúpili aj nejaké keksiky na neskôr, takže bomba úplná.
Takto kedysi vyzeralo Aralské more v roku 1960. A aktuálne je 10 krát menšie. Nevidíme nikde vodu. Nikde v diaľke nič nie je. Nekonečná rovinka. Toto mi chýba, voda. Nie je tam voda. Nemajú. Ale my sme to dokázali. Voda net. Chlapci, prvýkrát za dlhé roky voda v Aralskom mori. Vylej tam. Ideme to tu nalievať. Ideme tam vyliať. Ideme to celé rozdať. Obnova Aralského mora je tu. Zo Slovenska. Fantázia. Toto je masaker. Práve sme na lodi. Normálne, kto by to bol povedal? Traja kamaráti zo strednej školy proste prejdú celý Uzbekistan, aby mohli spať na vraku lodí, proste na najväčšom vysnutom jazere, čo tu je. A jeme keksiky, pijeme pivo, proste je tu teplo, nie sú tu Užívame komáre. si život. Všade okolo nás To je banger. sú vraky lodí a piesok. Majú vysoké jazero. Čo to je? Čo to je za život? Choďte vonku, loko. Toto je brutál. Tuto v Uzbekistane im už týždeň im horí oheň, takýto obrovský. Tu je tma, sú asi tak 3 hodiny ráno, sme sa boli prejsť. Nikde nič. A tamto im uniká proste obrovské množstvo nejakého plynu, alebo ja neviem čo. A horí to hrozne. Veľké, to je obrovské. A keď sme boli aj na lodiach, tak to vysvecovalo celú oblohu a proste to tam bliká všade naokolo. Noc sme stravili na lodi a ráno ma zobudili celkom zaujímavé zvuky. 6 hodín je. Zabudíme a to ten tuto zvraca normálne. Asi morská nemoc alebo niečo také. Inak celkom fajn. Noc bola príjemná. Fajne sme si pospali. Paráda, pecka. Daj vodu. Vodu. Lukáš spí tiež. A tam tu vychádza slnko. Wow. Paráda. Plná pecka. Asi miestne jedlo v kombinácii s pivom a vodkou nebol najlepší nápad pre jeho čerstvý európsky žalúdok. Ty kakos. Zle mu prišlo. Čo? Možno lepšie. Každopádne sa do večera zotavil a už bol v pohode. Spoločne sme išli do Nukusu, kde sme sa s Jakubom následne rozlúčili a my sme pokračovali už vo dvojici. Jakub nás opustil. Jakub je preč.
Celý deň sme strávili v maršrutkách a za posledné uzbecké peniaze sme došli cez Urganč na hranicu s Turkmenistanom, kde sme strávili noc pred vstupom do krajiny. Dyni, arbuzy. Dyni. Dyni, да, есть. Это хорезмские дюны, грубать называется. В другом месте не растет. Грубо. Здесь не растут? Нет, в другом месте только хорезмы растут. Понятно. У нас есть, да. Sapneme spraviť do reštaurácie a pozreli sme menu. Nebolo tu žiadne jedlo, ktoré by sa nám páčilo. Už sme sa chceli postaviť, že odídeme. A oni? Nám donesú zadarmo. Nám donesú zadarmo čaj. Tu nejaký chlieb s cibuľou. Hej. A cesnakom, takže neviem. Že na účet podniku. Nás nechcú sklamať. Teraz sme si vydali hamburger. To tam vyniesli. Euro to stojí. 1 euro. Euričko, 1 porcia. Dali sme si posledné jedlo a šup z Granicem. Turmenská hranica. Došli sme o 9:30 na hranicu a proste nič tu nie je. Len Je to v Riti. veľká železná brana a tu stojí nejaké kamiony. Tu na zájme sú kamiony na uzbekistanskej strane. A čakajú, jak aj my. A ráno o 9:00 otvárajú hranicu. Takže ideme zložiť niekde stan. A tu ostávame cez noc. No, z hranice nás vyhnali, takže sme postavili stan tuto uprostred takej diery pri kamionoch. Nechcem tu veľmi svietiť, lebo však nás vyhnali. No to už by to malo byť v pohode. Tam vojaci. Tam behal taký obrovský pes. Toho sa bojím ešte. Vo fest veľký, to bol polomedveď a brechal tu na nás. Takto. Po dlhom čase sme stavali palotku. No akože tu je hranica, toto vypnem. A prečkáme tu noc, zajtra o 9:00 chceme prejsť, lebo vtedy sa otvorí. Bude nás čakať na druhej strane guide. A uvidíme, čo to bude. Hej, túto šteka taký veľký pes, to je pri nás obrovský. Dúfame, že nás nenájde. A na druhej strane je Turkménsko, čiže tak. Takže nezabudnite sledovať, aby ste nezmeškali ďalšie video, kde si rozoberieme asi jednu z najzvláštnejších krajín sveta.